Témy dneškajšej schádzky boli čeranie informáciách o katalógu učebníkoch na jazykoch nacionálnych menšínoch, o obúkoch za nastavníkoch, ktorí prepodávajú na jazykoch nacionálnych menšínoch a tiež bešedovalo i o stratégii rozvoju obrazovania po 2027 rok. Na schádzky spred Nacionálneho sovitu Rusnácoch prisutní boli predsedateľ výveršného odboru Željko Kovač i predsedateľka odboru za obrazovanie Melania Rimar. Наша национална заедница закончила за 4. и за 8. класу основної школи, і то, що придала, і тихньох буде і східка Національного просвітного совіту, і то буде прилапене. Закончуємо 3. і 4. класу гімназії, програму настави і учення. Буде обуки за наставників, то будуть обов'язні обуки за предмети, які máme na malej matúri. A to fyzika, chemia, biológia, geografia, história i matematika. I tu sa bude musieť tí termíny pouskladzovať, fachovo termíny za ruský jazyk. Týchto to, co budeme musieť troška i my robiť u našich školoch, kde sa poriadna nastava odvíva na materinským, na ruským jazyku, a kde nie za všetky predmety máme nastavníkov, ktorí znajú ruský jazyk. Toho roku Fond za nacionálne menšiny rozpíše konkurs za obrazovanie na jazykoch nacionálnych menšínoch u sumy od 30 milióny dinári.